Ahoj Dominik, vítame ťa v podcaste Studio, tu z Bratislavy, vysielame. Dominika by som rád tak krátko uviedol, že je to manažer obchodného tímu z ProSite Slovensko a jeden z top obchodníkov a aj môj kolega a člen Dr. Finance tímu. Ahoj Dominik. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Dnes máme tému podvodné versus legálne investičné schémy. Tak hneď tak na začiatok, že by si uviedol našim klientom, poslucháčom podcastu také hlavné rozdiely. Veľmi rád. Môžeme v kľude začať tými možno legálnymi investíciami, na ktoré by sme sa mali zamerať, a môžeme to rozdeliť na také 4 oblasti, že budeme sa pozerať na výnos, na riziko, možno nejaký pôvod peňazí, nejaký dohľad. Čiže pri legálnej investícii bavíme sa o výnosoch od 1 do 10% ročne v priemere. Môžu samozrejme tieto legálne investície sa robiť aj viac, ale hlavná tá vec je tá, že riziko je priznané, je riadne vysvetlené a nikto mi nič negarantuje. Rozumiem. Čiže mám proste regulérne vysvetlené to riziko a viem, čo všetko tam proste môže nastať. Na druhej stránke si viem potom dohľadať tie spoločnosti, ktoré investujú, čiže väčšinou to nie sú nejaké daňové raje, ale sú legálne umiestnené napríklad aj na Slovensku tie firmy. A čiže mám tam regulérne výnosy z nejakých nájmov, z nejakých úrokov, v prípade z nejakých podielových fondov akcií. Veľmi dôležitá vec, je tam dohľad Národnej banky Slovenska, samozrejme Európskej centrálnej banky, keď sa bavíme cez investovanie cez Slovensko, tým, že sme vlastne v eurozóne. Čiže sú tam všetky tieto licencie týchto inštitúcií a samozrejme môžeme opomenúť garančný fond investícií. Naopak pri tých podvodných schémach, a v kľude môžeme nazvať Ponziho schémy, respektíve pyramídy, tak sú tam extrémne výnosy, 20% garantovaných ročne alebo 1% denne garantované. Bez rizika, to je úplne najlepšie, bez rizika, garantované výnosy, rýchle peniaze. No ale tu si treba uvedomiť, že pôvod nových peňazí nie je z investovania, ale práve vkladov nových členov, ktorí tam pribúdajú a robia nejaké vstupné vklady. Z toho sa následne vyplácajú zisky, prípadne aj nejaké provízie pre tých sprostredkovateľov. A v neposlednom rade je veľmi ťažký dohľad, pretože tie licencie, ktoré majú uvedené na internete, sú väčšinou len nejaké pofiderné alebo vymyslené a sú to naozaj subjekty bez licencií. Možno takto v krátkosti by som Ďakujem za takúto aj obsiahlejšiu opis. Napadá ma tak možno reálny príklad z tvojej praxe za to obdobie, čo pôsobíš ako finančný sprostredkovateľ ProSite. Môžem povedať také dva posledné príklady a budem menovať konkrétne spoločnosti. Prvá spoločnosť je LVEX. Možno aj naši posluchači budú poznať, ale LVEX bol presne bez povolení a bez licencií a prišlo aj nejaké varovanie NBS-ky, že táto spoločnosť nemá licencie na investovanie. Dalo sa tam dostať buď cez známych, ktorí dostali nejaký kontakt cez WhatsApp, Telegram a takéto sociálne siete, že ako vstúpiť do tohto investovania. No a správala sa ako kryptoburza, ktorá vlastne pomocou automatizovaných nástrojov zhodnocuje tieto vklady. Čiže išlo o nejakú kryptomenu. A ponúkala presne rýchle zisky, veľmi štedré provízie partnerom, no v skutočnosti sa v živote žiadne peniaze nezainvestovali a zisky a provízie sa vyplácali iba práve z týchto vkladov nových členov. Čiže bol tam vlastne minimálny vklad 1,000 eur a viem, že vlastne oni nejak ponúkali, že 1,6% denne. Wow. Ja mám aj niektorých klientov, ktorí do tohto investovali, dokonca mi písali sami, že nech investujem cez túto platformu peniaze aj ja, ale už som vedel, že sú tam presne nejaké tie varovné signály, ktoré si treba všímať. Takzvané red flags. Tak, no a čo sa stalo? Spoločnosť zrazu zmizla z trhu a viac ako 30,000 ľudí na Slovensku prišlo o svoje peniaze. Samozrejme pootvárali už nové spoločnosti, títo majitelia, ale tu sa presne ukázalo, že možno taká zahraničná spoločnosť a máme tu veľmi čerstvo aj slovenskú spoločnosť AGF Community, opäť bez licencií, bez povolení, varovné signály NBS. Oni fungovali veľmi zaujímavé ako družstvo, pretože družstvo niekedy v ľuďoch na Slovensku evokovalo, že je to niečo také spoločné, sme v tom spolu, lebo ťažšie sa možno vysvetľujú podielové fondy, ale to družstvo je veľmi jednoduchšie. Vlastne organizovali rôzne semináre, webináre pre ľudí.
Pýtali si veľmi vysoké poplatky, niekedy na úrovni 2000 eur a viac, čiže tam bol taký ten pocit exkluzivity, čo majú Slováci radi, čo je drahé, tak je exkluzívne. No a človek sa vlastne stal členom družstva, zainvestoval peniaze, mal normálne prístup do účtu, všetko fungovalo, výnos sa pripisoval každý mesiac, pravidelne sa posielali report, naozaj všetko vyzeralo akože legit legálne. Áno. Ja mám aj 2 klientov, čo tam mali peniaze. Dokonca. Už keď prišli varovné signály, ja som im dal informáciu, že kým sa vypláca, nech tie peniaze čím skôr vyberú, lebo vyzerá to naozaj na veľký prúser čoskoro. Tu bol dokonca sľubovaný ročný výnos na úrovni 15%. Bez rizika a garancie. Čo sa stalo? Zrazu sa klienti nevedeli prihlásiť do účtu, nemali žiadne informácie, kompetentní ľudia sa bránili, že sa riešali nejaké veci na družstve, ktoré pozastavilo vyplácanie. Samozrejme, vyplácanie sa stoplo, nikto sa nikomu neozýval, neodpisoval, no a táto spoločnosť zanikla, už o nej nedohľadáte ani žiadne informácie. Tí moji klienti mi spomínali, že sú tam už riešené nejaké ďalšie kroky, trestné oznámenia, ale ja osobne si myslím, že k týmto peniazom sa tak skoro nedostanú. Čo je paradoxom, zakladatelia, majitelia sa klientom neozvali pri tejto situácii a na druhej stránke sa im ozvali, až keď prišli s novou firmou, že je tu nový projekt, do ktorého môžu investovať. Takže mali takúto drzosť. To je až bizarné, kde tá drzosť siaha. Tak. Mňa napadá tiež tak na doplnenie ešte z čas, keď som pôsobil v právnom svete, tak vlastne využívalo, to bolo asi tak pár rokov dozadu, keď využívali známe tváre zo showbiznisu, ktoré vlastne prisľubovali vysoké zisky a že je to nejaké tajomstvo, ktoré nemalo byť odvysielané. Opäť sa nejaká časť klientov na to začala chytať a pamätám si jeden z prípad za všetkých, kde prišiel teda už dôchodca, ktorý tam celý svoj predčasný dôchodok mal vlastne vyplatené vo väčšom množstve, asi suma okolo 80-90 tisíc, tak to po stovkách zainvestoval a potom vlastne zistil, že taký ten red flag, kedy chcel vybrať prvú časť a bolo treba vlastne na to, aby vybral, vložiť ďalších 2000, tam už potom kontaktoval teda tú právnu pomoc, lenže už bolo neskoro, bolo to opäť cez niekoľko firiem, tie investície išli cez niekoľko krajín a veľmi ťažko dohľadateľné tie subjekty prakticky ako vznikli, tak sa aj menili a ostalo to tak, že tie peniaze už ostali stratené v tých schémach. Takže aj preto to je, myslím si, že veľmi dôležité sa s tebou ako poradcom licencovaným Národnou bankou poradiť a to je jedna z tých podľa mňa pridaných hodnot nás, že tá bezpečnosť. Určite áno a treba si aj dávať pozor tým, že teraz vidíme, ako sa extrémne rýchlo vyvíja AI, tak vidíme rôzne videá, kde sa zase zneužívajú nejaké známe osobnosti, slávni ľudia presne na takéto investičné podvody, takže treba byť naozaj ostražitý. Aká je možno prevencia pri takýchto investičných schémach? Prevencia, no začal by som určite kontrolou toho subjektu. Čiže tá firma, ktorá mi ide poskytovať tie investície, tak si ju viem dohľadať napríklad cez Finstat, či je na Slovensku, či tu platí dane. Úplne najlepšie pozrieť sa alebo skonzultovať to buď s poradcom alebo s Národnou bankou Slovenska. Takáto spoločnosť by mala mať licenciu na investície a na poskytovanie vlastne takýchto investičných produktov. Čiže regulérne skontrolovať si tú firmu, skontrolovať si to cez NBS-ku a spozornieť, keď mi niekto bude hovoriť, že mám 10% a viac garantovaných, respektíve keď mi niekto pri investíciách bude hovoriť, že mám niečo garantované, tak treba spozornieť. Viem, že vtedy treba byť veľmi, veľmi ostražitý. Prichádzajú aj nejaké varovania od Národnej banky? Dá sa aj tam možno hľadať nejaké informácie? Áno. Národná banka Slovenska pravidelne varuje pred spoločnosťami. Mohli by sme menovať XY ďalších, čiže dá sa to v kľude dohľadať na stránke Národnej banky Slovenska. Môžeme to v kľude dať aj do popise videa link, kde NBS-ka pravidelne zverejňuje tie varovania. Aj my vlastne u nás na Dr. Finance, keď príde nejaké varovanie, hneď ho vydávame von. Čiže my takto komunikujeme tiež na klientov. Čiže tu by som zdôraznil, že je veľmi dôležité naozaj spolupracovať so skúseným poradcom, ktorý ideálne aj spravuje nejaké financie, venuje sa tým investíciám, vzdeláva sa, ako si ty spomínal, je tam tá bezpečnosť, licencie Národnej banky Slovenska, garančný fond investícií. Čiže naozaj ísť skúseného poradcu, ktorý tu bude pre nás aj v tých ťažkých časoch, napríklad v nejakých poklesoch a klientovi vysvetlí a bude ho edukovať, že prečo možno nie je dobré tie peniaze vyberať.
Rozumiem. A hlavne, možno by som tak zhrnul, na Slovensku je veľmi populárne rýchly zisk. Každý chce byť bohatý a ideálne zajtra. Pri investovaní nebudete nikdy bohatí zajtra. Sú to naozaj roky práce, roky investovania, roky držania týchto peňazí, takže nechceme byť milionármi za jeden deň. To bolo záverečné slovo Dominika Romana z ProSite Slovensko, senior manažera. Dominik, ďakujem a teším sa niekedy na budúce. Ďakujem, ja tiež.